Ja sa chcem spýtať len jedno, hneď na začiatku toľko, že územný plán, čiže sa to volá územný plán. Územný plán je plánovaný etapovo. Určité lokality sú dané do určitého obdobia, kedy sa môžu zastávať. Je to obmedzené? Sú, aj. Je to obmedzené, ale nikde na tejto etape sa nestávajú. Dobre, potom sa pýtam ďalší vec. Tu sa chce, ako rozširuje sa výstavba, áno? Ráta sa so školou, jak tu som počul, že sa má rozširovať škola, aj školská je ďalej. Pýtam sa, viete, koľko detí z okolitých obcí navštevuje túto školu? Ja vám to poviem. Ja som napísal list pani raditeľke, áno? Odpovedala mi, koľko detí navštevuje z Borinky, Marianky, Lozorná, to som ešte sa nepýtal, Vysoká a Jabloňové, povedala mi, že navštevujú túto školu deti zo Spišskej Novej Vsi, áno? A teraz sa pýtam, nám chce niekto vyhnúť dane, kvôli čomu? Ostatné obce sa zbavujú problému, tie sa rozširujú, domy, všetko sa tam stáva, majú malé kapacity, nestarajú sa, aby oni rozširovali školu, všetko ide sem a my z našich daní majú nám vyhnúť dane, aby my sme mohli pre niekoho sem dať decka, akože úplne... Koľko tých detí, čo tam... 140. A teraz si zoberte, že to máte dve variácie, čo len obed vám zaťažia 4 triedy, len proste čas obeda. A teraz máme rozširovať to na základe čoho? Jako pre koho? Pre našich? A teraz vy sem to, tu sa postaví ďalšie 140 bytov, zase tu dojdu ďalšie decka a tie kam pôjdu? A tie mohli ísť, lebo tých 140 detí, ktoré by tu nemuseli byť, tak mohli byť pre tie, ktoré budú sem. Ale ne, takto. Tak môžem prakticky. Treba to regulovať, fakt regulovať tú výstavbu, lebo potom kde je? Poradie. Potom kde máme kanalizáciu a všetky veci a mesto si robí len problémy. Pán Valachovič? Ja musím trochu povedať, že ten Roman má pravdu. A hneď za tým dodám, že posledných 15 rokov nikto neriešil z vedenia mesta poviem tú spoluprácu s tými developermi. Pretože ak príde developer do nejakého priestoru, on spraví čo? On pripraví len v tom priestore tú technickú infraštruktúru, áno? Kanalizáciu, osvetlenie, cesty, všetko. Tí, ktorí sa tam idú sťahovať, rozpredá pozemky a to sú stavebníci. Teraz sa ja pýtam, tie lokality treba z jednoho hektára, tak ja sa toho pýtal Roman, 30 postavíte a 31 už nie, pretože sa zistilo, že o kilometr ďalej sa tí ďalší 50, keď náhodou odtiaľ to vidíte, sa tam spraví štúpel. Naozaj, my máme svoju Stupave, že Stupava je vlastne jedna dedina, ktorá má jednu hlavnú cestu a z jednej strany dva lievky na hlavnú cestu a z druhej strany dva lievky na hlavnú cestu. To nikto nejakým spôsobom nevyrieši. Môžeme robiť, čo chceme, tá hlavná cesta nebude bezpečná, aj keby to zostalo to statusko, ktoré tu je, nedá sa rozšíriť o ďalší pruh alebo čosi podobného. Ja len teraz chcem povedať jedno, čo sa začalo aj na začiatku. A dobre to hovoril aj Roman, alebo aj ty, Martin, dnes tu existuje ten príspevok, preto sa zaviedol ten príspevok na ten rozvoj. Je len otázka toho, ako ho budeme dostávať. A to znamená, že z toho príspevku naozaj to mesto má riešiť potom tieto infraštruktúrne problémy, ktoré sú rozšíriť cestu, vytvoriť ďalší nejaký nový úzol výjazdu, a všetko to ostatné. Takže to, čo Deniska tu stále hovorí a kričí, zastavme celú výstavu. Jednoducho, pri niektorých veciach to nie je možné. Nie je právny dôvod, aby sa zakázala niekde uzávera. Ako to si treba uvedomiť, že tu nastalo jedno veľké 15-ročné pochybenie. A to nehovoríme len o doprave. Hovoríme aj o ostatnej občianskej vybavenosti. Ako boli predškolské zariadenie, ako je kapacita školy, ako je dnes situácia s poskytovaním zdravotných služieb, o tom, aká je dnes situácia v rámci obchodu, aj za to mesto zodpovedá.
že má vytvárať podmienky na to, aby tí ľudia si mohli ísť nakúpiť, aby si nakúpili nie v nejakej vyspresovanej bíle. Takže... Maličkej kocke. No, ale treba si naozaj povedať, že tých problémov je tu veľa. My ich vieme všetci verifikovať. Tá treba urobiť reparceláciu tých problémov, tak je to robia veľmi developeri a povedať si, čo z hľadiska tých zdrojov, ktoré prinesú dnes, ja neviem, tí, ktorí tam postavia 130 bytov krát meter štvorcový krát 35 eur, čo z tých peňazí. To už dneska musíme hovoriť o tom, že kam ich dáme a byť na to pripravené. Nerozmýšľať po tom, že kam ich dáme, ale tieto peniaze pôjdu sem a na to sa už môže presti urobiť príprava projektová dokumentácia, lebo to je projekt. Ja môžem mať peniaze, ale na to, aby som to začal robiť, potrebujem rok. Takže treba myslieť minimálne ten rok dopredu. Nenevajte sa páni Mík a Valachovič, ale vy sa na to pozeráte čisto ako technokrati. Predsa najdôležitejšia funkcia mesta je regulačná. Hej? To je podobná argumentácia, ako keď lesníci hovoria, že oni to musia vyrúbať, lebo im to káže zákon. A nikto lesníkov neprikazuje vyrúbať, urobiť holoru, vyrúbať celý les. Tak ako nikto mestu nemôže nutiť prostredníctvom stavebného a iných zákonov, aby zahustili nejakú zónu len kvôli tomu, že je určená potenciálne na tú výstavbu. To je proste nepriateľné. My musíme uvažovať proste úplne inak. Hej? To som chcel povedať. Pán Jožiak Baxa? Prepačte, trošku som mal aj v minulosti skúsenosti aj so stavebným zákonom. Niekoľko poznámok, ak dovolíte. Jediné kritérium pri tom, či vydať alebo nevydať územné rozhodnutie alebo stavebné povolenie, či vyhrám súdny spor. Ak ho nevyhrám, na jednom developerskom projekte ide mesto do nútenej správy. To je realita. Áno. Preto je tá veľká opatrnosť, že keď je teda v územnom pláne, bohužiaľ. Základný regulačný nástroj mesta je územný plán. Je to dohoda o spôsobe využívania územia. Dohoda. Z tej dohody niekomu vzniká právo, voči právu je dvojča povinnosť. Ak ja ukážem na pozemok, že to je stavebný pozemok, odteraz, jemu vzniklo právo ako vlastníkovi pozemku, správcovi územia a ostatným osobám povinným, čo majú niečo do súvisu, vznikla povinnosť, napríklad strpieckú stavbu, realizáciu tej stavby. Toto sú tie základné pravidlá hry. Ďalšie pravidlo hry je, a neviem toto, či si dobre pamätám v stavebnom zákone, že v územnom pláne je možné stanoviť poradie výstavby. Toto ja osobne považujem za kľúčový moment a z tohto dôvodu, čo tu počúvam, tu je dôvod na to, aby sa zhodnotila efektívnosť existujúceho územného plánu a išlo sa naozaj pokusom do jeho novelizácie alebo do vyhlásenia nového. Ani už by som neišiel ani na dodatky, lebo toto, čo tu počúvame, je o tom, že to vyhodnotenie existujúceho stavu, ktoré by sa malo robiť každé 4 alebo 5 rokov, nepamätám si presne tie lehoty zo zákona, z toho má vzniknúť to zadanie pre buď dodatky, alebo nový územný plán. Alebo zmeny. A kebyže tieto problémy, čo tu hovoríte, sú riešiteľné jednoduchým spôsobom. Stanoviť poradie výstavby. Najprv infraštruktúru a potom robte koncové stavby pre konečných užívateľov. A nemáte tento problém. Momentálne je to také, že keď ja, viete, na tej ulici tých 100 rodinných domov, ale ústava hovorí, že vlastníctvo má rovnaký obsah a ochranu. Keď ja povolím prvému, za tých istých podmienok musím povoliť aj tomu stému, lebo platí ústava a rovnaká ochrana vlastníckého práva. Právo stavať je súčasťou vlastníckého práva. Ako niekoho vedujete, zmeníte stavebný pozemok na verejnú zeleň, má právo na odškodnenie. Čiže preto je tu tá veľká opatrnosť, a tuto sa nebavíme o centy a eurá, tu sa bavíme minimálne o desiatkách tisícov za jeden prehratý spor. Preto byť opatrný. A dneska to, čo tu počúvam, hovorí o jednej jednoduchej veci, no jednoduchej, na zadanie. Zhodnotiť existujúci stav územného plánu, jeho realizácii a tak ďalej, a všetky tie veci, dopravná infraštruktúra a tak ďalej. Na základe toho ísť do zadania, kde to vychádza na nový. Územný plán, to je zhruba 2-3 ročný proces.
Dovtedy by sa dala teoreticky vyhlásiť aj stavebná uzávera, na niektorých zónach ste to myslím aj zvažovali, ale to je strašne komplikované, lebo dneska rozhodnutie o stavebnej uzávere ide, je to rozhodnutie s účastníkmi konania, no tak to som zvedavý, ako sa dá vyhlásiť tie rozporuplné záujmy všetkých vlastníkov pozemkov, ktorý by sa to dotýkal. Toto sú tie problémy, ktoré s tým všetkým sú spojené. Preto treba skôr naozaj ísť na to systémovo, ale dneska nadávať za to niekomu, že je opatrný a sa snaží chrániť záujmy mesta, aj keď vy to vnímate opačne, aby sa neprehrali súdne spory s obrovskými škodami pre mesto, je dosť odvážne. Vrica, faktická poznámka. Ja mám faktickú poznámku tomu, čo Igor Baxa hovoril. To znamená, mestské zastupiteľstvo nemá páky, aby zabranilo tomuto? Má páky, zmena územného práva. Ja len na základe toho, čo tu teraz odznelo. Pán Balakovič je pamätník, ktorý zúčastňoval sa všetkých procesov, takže vie, keď sa ten stav zrodu, teraz je stav taký, ktorý je už o tých 15 rokov ďalej. Pán Baxa je človek, ktorý prišiel do Stupavy, je tu krátku dobu a dáva návrh, že ako by sa dalo z toho vyjsť. My keď sme nastúpili ako poslanci pred 4 rokmi, môžem povedať, alebo pred 3 rokmi, tak sme išli do tohto poslaneckého poslania preto, aby sme niečo urobili s tým, čo sa v Stupave začalo diať v oblasti veľkej výstavby, v oblasti, by som povedal, nepríjemňovania života dopravou a všetkými týmito okolnostiami. A jednoznačne tu zaznelo z úst pána Baxu to, čo sa malo urobiť. A teraz sa pýtam, my ako poslanci mestského zastupiteľstva sa máme chovať podľa toho, čo hovorí samosprávny zákon, čo ako poslanec mestského zastupiteľstva môžeme urobiť. My sme dali neštísané množstvo návrhov, ako to urobiť, dávali sme tieto návrhy, dostali sme vždy asi takú odpoveď, že pozor, vy ste nekompetentní, aj tu toto zaznelo. Keď sme začali sa rozprávať, tak takáto vec tu zaznela, že sme nekompetentní ako poslanecký zbor, aby sme zasahovali do niektorých záležitostí, ktoré sa a činnosti, ktoré sú vysoko odborne spôsobilé a zákon to vyžaduje. Je tu jedna vec, ktorú dávam teraz na stôl a hovorím, že sa blížia nové voľby, blíži sa k tomu, že sa vymení poslanecký zbor, vymení sa možno, že post primátora, ale čo tu zaznelo jednoznačne, že na to, aby mesto niečo urobilo, potrebuje odborne zdatných ľudí, tzv. Byrokratov, úradníkov, ktorí tu budú tvrde pracovať na týchto pomeroch, v zmysle platných zákonov, v zmysle všetkých ustanovení, ktoré musia dodržiavať, jednoznačne je to tak. A tá odborná základňa tu na v tomto meste, si dovolím tvrdiť, môžete mi oponovať, tu chýba. Pýtam sa, kto v meste, koľko ľudí v meste pracuje na rozvoji mesta v oblasti investičnej výstavby, v oblasti rozvoja všetkých infraštruktúrnych projektov, vo všetkých náležitostiach dopravy. Koľko tu máme odborníkov? Ja tvrdím, že tu máme jedného odborníka, pán Vík, to je merná jednotka pán Vík. Kto ešte druhý okrem pána Víka sa zaoberá touto činnosťou na území tohto úradu? Kto? A teraz sa ideme baviť o tom, že máme tu na neviem koľko projektov, ideme sa baviť o pripojení na diaľnicu. Áno, na Stupava Sever. Vieme o tom probléme 20 rokov, vieme o tom, že boli spracované projekty vážení. To je taká investičná záťaž, že to pán Vík nezvládne. Tu musí byť zriadené oddelenie, to je záležitosť nového vedenia mesta, aby sa nad tým zamyslelo, aby jednoznačne zriadilo také oddelenie, ktoré bude toto vedieť spracovávať, tieto návrhy prednášať a poslanecký zbor nemá inú možnosť ako to schvaľovať. My dneska nedostaneme na stôl nič, keby sme aj chceli, nedostaneme nič. Žiaden projekt, žiadny generál, nič, čo je odborne podchytené a odborne podržané aj v súlade s platnými zákonnými ustanoveniami. Pán Knotek, Malacká, ktorý má na starosť presne túto dopravu, čo si vy myslíte, že on bude riešiť problém, že či na tej ceste pôjde 150 aut, alebo či tam pôjde 1500 aut? On to nebude riešiť, on bude riešiť len to, že čo má predložené.
A toto ale musí sa riešiť tu na v meste. My to tu neriešime. Nikto to tu nerieši. Poslanci to nemajú právo riešiť a úradníci, ktorí to majú robiť, tu nie sú. Takže čo očakávame od toho, že sa tu nás zmení? Nemôžete očakávať nič. Veľká pravda je to, že vlastníctvo je v rámci ústavy jednoznačne chránené. A tie vzťahy a vplyvy, zoberte si, že teraz bol posledne, čo som počul, D4, bol tam jeden pán, ktorému vyvlastnili pozemok 25 árov a teraz mu to štát musel vrátiť na základe súdneho rozhodnutia. Pozor, to sú veľmi vážne veci, že ako dojsť k tomu, že aby tu bola kompatibilita medzi tým súkromným a tým právnym vedomím na území komunity alebo komunálnej politiky. Takže je jasné, že je tu problém. Ale ten problém je treba začnúť riešiť odborne, treba tu naprijať ľudí, treba tu na vytvoriť oddelenie, ktoré sa s tým bude koncepčne zaoberať. Ja si myslím, že keď je v Bratislave útvar hlavného architekta, tak niečo, čo by sa pomenovalo ako takýto útvar, kde by pracovalo minimálne 5 odborníkov, za ktorými bude potom vidieť výsledky. Ale pán Vík nemôže robiť územný rozvoj mesta, on nemôže robiť projekty na to, aby zrealizoval rekonštrukciu zdravotného strediska, aby vytvoril jedáleň v rámci školy, aby vytvoril nadstavbu školy, zároveň aby riešil tu na zamokanie tejto budovy, že kde ľudia nemôžu pracovať z hľadiska hygienických prostriedkov, zároveň má riešiť problémy okružnej križovatky, ktorá sa tu na už definuje desiatky rokov, že by tým mali byť tie križovatky, to pán Vík nemôže spracovať. Čiže to nie je otázka financí, to je odborné, to treba urobiť. Tu treba urobiť kompletne reorganizáciu tejto štruktúrálnej zóny a treba urobiť tu na to, že tu sa príjmu ľudia, ktorí budú odborne zdatní a ktorí budú forsírovať tieto veci odborne, fundovane a zákonne. Ďakujem.